na Maldivách. Juhu! Hneď berieme takúto loďku na druhý ostrov, rovno z letiska. Naša izba s takouto exkluzívnou kúpeľňou. Nič moc ste Maldivy. Keďže na tamtej izbe sa nám nedali zamknúť dvere, tak dostali sme novú, ktorá je ešte trošku menšia. Kúpeľňa už vyzerá len takto. Tečie zo stropu. Aha, hej, a tu tečie zo stropu voda, takže tu máme takto vedierko. Máme tu nový deň, opúšťame skvelý hotel a ideme so zážitkami. Situácia sa nám trošku zlepšuje. Presunuli sme sa na ostrov Hulhumale. Vyzerá to takto. Vraciame sa naspäť na ostrov Male, do prístavu. Na druhom poschodí autobusu. Pravidelné linky nepremávajú, čo sa týka lodiek, tak staňame nejaký speedboat, snad sa to podarí. A ideme na Mafuši. Takže takýmto speedboatom sme sa dostali na ostrov Mafuši. Ale divy. Ostrovy v Indickom oceáne skladajú sa z 19 koralových atolov, na ktorých sa nachádza cez 1100 tiesočnatých ostrovov. Z toho je 220 obývaných a najvyšší bod týchto všetkých ostrovov je len 3 metre nad hladinou mora. Takže ide sa na party boat, keďže dnes mám narodeniny. Party boat je niekde tam. Máme takéhoto vlastného šoféra. A ideme. Takže na
Na zdravíčko z lode. Počkáme na menšiu vlnu. Ty vole, dobre tu kývka. Takto v skorých ranných hodinách opúšťame party boat. Po včerajšej party začína nový deň s takýmto východom slnka. Takže takouto loďkou sa ide na výlet za Welsh-Harkom. Alex, Ibrahim, Imon. Okay? Zastavili sme sa na ostrove Digura. Takéto krásne, dlhé, piesňaté pláže. Po asi 4 hodinách plavby sme dorazili na miesto, kde by údajne mal byť 6-metrový žralok. Hľadáme ho tu. Je tu viac lodí, ktoré medzi sebou komunikujú, ale vraj, že teraz na chvíľku im zmizol všetkým. Tak ho hľadáme všetkým. Všetci na lodi už pripravení na šnorchlovanie. Práve sme došnorchlovali s mantami a bola to pecka. Mal to byť žralok, ale boli to manty a bolo to dobré. Vraciame sa na ostrov, kde si dáme obed. Ešte takto dotankujeme našu loď a vraciame sa na náš ostrov. A po celodennom výlete sme naspäť na ostrove Mafuši. Takže máme tu ďalší deň,
Nové ráno, nové možnosti. Dnes by to mal byť oddychový deň. Dnešný plán je takto si oddychnúť v takomto domčeku na pláži. A je tu nejaká koralová záhrada, ktorú pôjdeme preskúmať. Takto sa tu upratuje pláž. Tie tušky celé zahalené, že by ich nespieklo slnko. Takto nejako ide ten green, kde je vlastne tá Coral Garden. Predsa len tento voľný deň sme sa rozhodli zmeniť ostrov a odchádzame na ostrov Guraido takýmto lodným trajektom. Vystúpili sme na ostrove Guraido, ideme to tu preskúmať. A pripraviť sa na daždivú noc, lebo za nami je brutálna búrka. Ja idem, poď ho. Takáto morská večera. Pri ostrove Guraido sa nachádzajú 3 zaujímavé šnorchlovacie miesta. Jedno je také, že mal by tam byť nejaký vrak lode, na druhom by mali byť manty a na treťom údajne aj nejaké žraloky. Tak pôjdeme sa na to pozrieť a uvidíme, čo z toho sa nám podarí vidieť.
Tak toto tu vyzerá. Ešte sa tu stávajú nejaké hotely. Najstarší strom na ostrove. Nakoniec na ostrove Gurajdo berieme takúto izbu s balkónom a takouto sprchou. To je výhľad z balkóna. A dôvodom druhej noci na ostrove Gurajdo je to, že ušla nám posledná loď smerom na Mafuši. Lepšia reštika na Gurajdo je La Isla. A máme tu žraloky. No a máme tu partičku žralokov a jednu veľkú ráju. To nie rája, tu je utlačená pri tých žralokoch. V skorých ranných hodinách sme mali v pláne vyraziť, ale loďky zase nejazdia kvôli zlému počasiu, čo sa nám veľmi nezdá. Tak čakáme aj s skupinou ľudí, či nás niekto zoberie preč z tohto ostrova Gurajdo a presunieme sa na ostrov Mafuši. Nakoniec sa podarilo, máme takúto loďku s takýmto kapitánom a ide sa na ostrov Mafuši. A sme späť na Mafuši. Tu v Shadow Pal sme vybavili výlet na zajtra a uvidíme, čo to bude. Nazdar, Ara.
pláži sme našli takýto obrovský grill a to znamená len jedno, že ideme robiť obed na kokosoch. Dobrý deň, vítame vás na barbecue party na ostrove Mafuši, na Malých divách. Za chvíľku sa to bude podávať. Máme takéto kuracie nôžky, krásne prepečené a na kokosoch, hej, takéto, namiesto brikiet máme kokosy. A jesť budeme na takejto krásnej pláži. Takáto policajná stráž tu chodí po pláži. Len ženy, či nemajú bikiny. Presne, kontrolujú ženy, či to nie sú v bikinách. Neobnažujú náhodou. Lebo je to tu zakázané chodiť v bikinách. Práve sme došnorchlovali na našom obľúbenom mieste, čo je tento Tuna Reef. Keď sme vyšli vonku, ľudia nám povedali, že tu plával žralok. Od miestneho takto kupujeme ryby. Yellowfin tuna tuna. Keďže už máme grill. Takýchto dvoch tuniakov sme kúpili, jeden po $1, takže za $2 večera. A to si ich pekne spravíme na grille. Takto sa krásne grillujú tuniačiky na kokosoch na tejto parádnej pláži, kde máme aj svietiaci plankton. Oni sa stále rozsvietia, keď sa ich dotkne voda, ešte viac svieti. Na pláži sme našli takýto svietiaci plankton. Hotová, chutí naozaj výborne. Takého čerstvého tuniaka na Slovensku nekúpite. Takže Malé divy. A posledný deň nášho výletu sa budíme skoro ráno a ideme na výlet za žralokmi. A už sme takto nalodení. Tamto je Darinka. Tu sú žraloky. Takto sa tu dá plávať so žralokmi, tu všade sú žraloky, teraz som tam bol. A je to akože pecka, všade sa vás dotýkajú, naražajú do vás. Brutál, brutál.
Teraz sa tu zrovna ponaráme s delfinami. Tentokrát sme sa vylodili na ostrove Fulitho. Toto je sandbank uprostred oceánu. V tomto výlete sme sa ešte šnorkovali s mantami a bolo to krásne. A už sa vraciame do prístavu a výletík sa pomaličky končí. Takže kým sme sa vylodili, už sa aj zotmelo, preto berieme veci, ideme kúpiť speedboat a pomaličky odchádzame do Malé Airport. Takýmto speedboatom ideme na letisko a opúšťame ostrov Mafuši. Tí, čo ste to prežili pozerať až do konca, ďakujeme vám veľmi pekne. Nám sa Maledivy veľmi páčili, bola to zážitková dovolenka a možno sa tento rok ešte vrátime. Kto by sa chcel pridať, budeme veľmi radi.
a pozdravujeme. Ahojte.